Všetci už asi vedia, že robím challenge na 100 000 eur do konca roka, ale dneska som našiel, že asi najväčšieho chudáka na internete, aký môže byť. To akože nemám nič proti hejterským komentárom, hej? Ale túto kamarát sa tak fajnovo potopil, že fú. Normálne pod videom mi napísal, že toľko peniazy nezarobíš do konca života, neviem čo. Hovorím, že áno, že tento rok už som zarobil cez 20 000, a čo ty? A on že, ja som pred pár rokmi zdedil 5 miliónov eur. Že toto svedčí len o jednom, ty debilček, že si v živote nemusel robiť nič preto, aby si zarobil alebo bol reálne úspešný, lebo si to všetko dostal do huby a teraz sa potvrdilo presne to, čo všetci vedia, že charakter človeka sa buduje a nie dostáva ako dedičstvo. Akože ja som v pohode s tým, keď mi niekto bude pičovať na to, že aké mám vlasy, jak vyzerám, alebo že čo robím, že som retardovaný a tak ďalej, ale keď niekto, kto v živote nedokázal nič, sa tu bude povyšovať nado mnou s tým, že ja sa snažím reálne niečo zarobiť, tak to je že absolútne chudácké.